Desiatky hasičov, záchranárov, policajtov, ale aj dobrovoľných hasičov. Bolo nasadených asi 17 kusov záchranárskej techniky. Ja som práve absolvoval obhliadku miesta zrážky dvoch osobných vlakov. Musím konštatovať, že na to, ako to na tom mieste vyzerá, tak vďaka Bohu zatiaľ nemáme hlásené žiadne obete na životoch. O tom aktuálnom stave vás bude informovať pán minister zdravotníctva. Ťažko sa hľadajú slova, myslím, že ide o veľkú tragédiu, ale dúfajme, že ten počet ľudí, ktorí jednak sú ťažko zranených, nebude stúpať, ale najmä, že to nebude mať na svedomí táto zrážka dvoch vlakov žiadne ľudské životy. Chcem sa veľmi pekne poďakovať promptnosti všetkých záchranných zložiek. Budeme ešte, myslím si, že všetky práce záchranné už dnes prebehli, budú nasledovať sanačné práce. Ozdravenie týchto škôd bude trvať určite dlhší čas, pretože ten vlak je vykoľajený, je zosunutý až úplne dole na svahu, takže nebude to jednoduchá práca, ale našich hasičov to ešte niekoľko dní určite potrapí, aby sme boli schopní zabezpečiť plyn pre vlak. Pán minister, čo sa stalo?